ňa mám o 3:00. Čiže či by som nemohla nájsť skôr trošku, že chcete tu, alebo o 4:00. Alebo ja by som si to mohla urobiť tak, ale to by potom bolo neskôr, že by som išla najprv do Stupavy, len to mám zase na dlho, vieš, kým tam ja prídem, urobím si koňa, potom už tu na 3 kone nestihnem. A čo ja viem, jedna o 4:30, jedna o 5:30, aby ja som si stihla ísť ešte do Stupavy potom porobiť. Nechcem byť úplne neskoro, kým začnú trhy. Dobre, Sofi, môžeš si ho zobrať na príľutie? Ty vieš, že vstúpiš na tú cigaretu. Vieš to teda?